Takže máme tu jeden karavaník, jeden bezpečnostný systém ImoSecure. V aplikácii si dáme odomknúť. Počkáme. Odomkneme štvoklo. Tak. Takže sadíme si do polička. Na to lepšie vidíme. Takže môžeme zamykať. Môžeme odomýkať dvere. Kde sa nám malo odomknúť. Tak, už máme odomknuté. Teraz môžeme vyskúšať odstavenie vozidla. Takže naštartujeme vozidlo. Aktuálne máme rýchlosť 0, takže malo by to ísť normálne zastaviť. Malo by to ísť normálne vypnúť. Ja si tu dám bezpečnostný stop. Dám potvrdiť. Otáčky nám idú, hej. Otáčky máme, motor ide. Dám stop. A už nám ho odstavilo. Otáčky 0. Motor vypnutý, hej. A teraz aj keď skúsim naštartovať, tak vám to nepôjde. Takže teraz povolíme. Takže teraz dáme deaktivovať systém. Takto. A teraz by už pekne malo naštartovať. Takže systém nám funguje. Ďalší spokojný zákazník. Inak tam sú senzory aj hore. Tam na tej stene jednej je senzor. Na stráženie vnútornej časti kabíny, šoférovej časti. Takže toľko.